Téma o odpadoch nám nevlní, áno, počúvame o nej stále častejšie. Kým kedysi sme hádzali všetko do jedného koša, dnes sa musíme učiť nové návyky. Nastavovanie novej odpadovej politiky na Slovensku, a teda aj v Bánovciach, znamená, že ak v budúcnosti nechceme za odvoz smetí platiť viac, musíme ich triediť a recyklovať. Je všeobecne známe, že náklady na odpadové hospodárstvo, uloženie na skladku a tak ďalej narastajú. Mesto aktuálne platí za každú tonu komunálneho a objemného odpadu uloženého na skladke odpadov 10 eur. Nachádzame sa v kategórii 20 až 30 % vyseparovanosti odpadu. To znamená, v prípade, ak v roku 2019 budeme v tejto istej kategórii, tak v budúcom roku, v roku 2020, už to nebude poplatok 10 eur, ale 22 eur za skladkovný poplatok 1 tonu spomínaných komunálnych a objemných odpadov. Čiže stručne povedané, čím viac vyseparujeme, tým menej pôjde na skladku, tým menej nákladov bude mať mesto a záleží na každom z nás, aby to tak bolo. Do roku 2020 by mesta a obce mali dosiahnuť mieru recyklácie komunálnych odpadov aspoň na úrovni 50%. Mesto Bánovce rieši ekologickú otázku už dlhšie, pretože, ako určite vidíte za nami, je s tým veľký problém a myslím si, že mesto spravilo doteraz maximum preto, aby každý občan vedel vytriediť svoj tovar, ktorý môže zaniesť buď na zberný dvor alebo do zberných nádob. Mesto, čo sa týka opatrení na skvalitnenie alebo zlepšenie separácie v meste, rozšírilo v prvom rade otváracie hodiny na zbernom dvore. Občan môže v pracovnom týždni odovzdať svoj odpad od 6. hodiny do 18. a v sobotu od 8. do 14. hodiny. Čo sa týka nádob na triedený zber, tak do septembra 2019 sa nám podarilo doplniť a dovybaviť najmä sídliska a základné materské školy novými nádobami na triedený zber. Mesto okrem iného zakúpilo ďalších 360 900-litrových kompostérov, ktoré boli odovzdané obyvateľom individuálnej bytovej výstavby. Podľa skúseností samosprávy je problémom najmä neochota zo strany občanov. Problém je však taký, že ľudia nám netriedia. Robil som si prieskum taký osobný, zhruba 7% odpadu sa vytriedí, čo je zúfalo málo. Pri tej tonáži, akú robíme, príde práčka, chladnička, odbalí ju a nie je schopný ani krabicu oddeliť od polystyrenu a tvrdí, že smetné nádoby sú ďaleko. Jednou z možností, ako dbať na ekológiu, ale tiež ušetriť na poplatkoch, je jednoducho nakupovať menej. So zvyšujúcim sa konzumom totiž rastie aj podiel zbytočných vecí, končiacich v koši a na smetiskách.